Využijem Lacové vystúpenie k tomu, pretože ukázal na tú víziu rovno ekonomický ústav, ale nepovedal tú podstatnú chybu, podstatný nedostatok. Tak skutočne to bola skladba, každý za svoj úsek urobil nejaký pohľad dopredu, ale problém všetkých prognóz a vízií je, že musia mať dve časti. Čo by sme reálne mali možnosť dosiahnuť, ale na druhej strane musí byť mechanizmus, ktorý to chceme dosiahnuť. Pretože dokumentujem to na jeho vystúpení. Áno, Fínsko, jak ohromné je. No pozrite sa, čo sa dneska deje vo Fínsku. Celé Fínsko bolo postavené na Nokii s tým, že Nokia bola fínska. To bola kamina. Ale ako náhle Nokia sa dostala do pozície, že stráca za svetovým, proste nesadila na správny rozvoj tej techniky, ktorú vyrábala. Pozrite sa, aký je problém Fínska. Fínsko dosiahlo na hodinovú mzdu na 25,05 eur. Ale pritom Fínsko má skoro 50% dane. Čiže ten štát má ohromné prostriedky, že mohol rozvíjať školstvo a všetko. My máme 300 a niečo mzdu a z nej odvádzame len tá istá porovnateľná percento, odozdávame zhruba 20%. No tak kde nemôžeme mať prostriedky? Čiže to je prvá vec. Druhá vec, napríklad vodná koncepcia. Áno, ale čo chceme? To je taká pekné želanie, ale čo vlastne chceme? Vystúpilo ministerstvo životného prostredia, že treba vodu brať ako tovar. A čo vzniklo? Absolútny odpor. A ešte som od teba nepočul, jak sa my stávame. Ty ako prognostik, má byť voda tovarom alebo nie? Jak chceš dosiahnuť to, jak si to povedal? Vitalizáciu vody. Jak? Odkiaľ peniaze a má byť voda tovar alebo nie? To je naša Achillová päta našich prognóz. Povieme, že by sme mali niečo urobiť, ale nedáme reálny mechanizmus, ekonomický a politický, ktorý by sme ho mohli dosiahnuť. A to bola Slavina prognóz. Samozrejme pekne, že sú čierne labute a také veci, také pre... To je jasné, pretože vždycky môžu byť prekvapenia negatívne a prekvapenia pozitívne. Aj biele labute sú, aj šedivé sú. Čiže preto hovorím, že my v prognozovaní, naša spoločnosť by to mala zdôrazňovať, že najzložitejšie je nájsť, alebo aspoň prognozovať, ako by sa mal vyvíjať mechanizmus politický a ekonomický, ktorý by niečo také podporil. Správne hovoríš, že koncepcia našej industrializácie, si to nepovedal, je to pravda, že tejto kapitalistickej industrializácii od roku 89 je v čom problematické? Že každý, kto investuje, chce veľa dostať od štátu späť. Všetky automobilky dostali ťažké milióny podpory za vytvorenie miesta. Dostali úľavu na dani, čiže štát z tej produktivity, ktorú mali, nemá nič. A naopak, keď si spočítame, prerábal. A druhé, všetci to chceli s krátkou návratnosťou. A bohužiaľ, to ohromne sedí aj v našej politike, pretože politika chce mať úspechy vo svojom volebnom období. 4 roky. A keď majú perspektívu, aj dneska Ficovci majú perspektívu, že budú 8 rokov, no tak maximálne 8 ročí, ale prvé výsledky musia byť pred voľbami za 4 roky. No a kde chceme mať vízie a prognózy? Celý mechanizmus kapitalistickej spoločnosti je na tomto postavený. Pozrite sa Ameriku. Obama, ja sa mu čudujem, prečo ide do takých prúšvihov, že on, ktorý nebol tohto charakteru, postavil sa do čele boja za vojnu v Sýrii, ale potom som si uvedomil, jeho tlačí jeho strana, pretože za chvíľu idú voľby a oni potrebujú od tých vojenských monopolov peniaze. A
A tie vojenské monopoly budú mať peniaze len vtedy, keď zase štát objedná ohromné množstvo rakiet, ktoré sa vystrieľajú v Sýrii. Čiže tá logika tam je, len tú logiku musíme, ten mechanizmus odhaľovať a vedieť, čo je. Pretože rozprávanie o mieri, to bolo pekné, čo sme tu počuli. No ale prečo? Prečo napríklad cirkev vypráva 2000 rokov lásky k bližnému? A láska sa zvýšila? Ja myslím, že sa nezvýšila. Nenašla mechanizmus. Čiže to je problém cirkvi a viery, pretože je veľa postavená na vieru. Ale my nemôžeme prognozovať na báze viery a dobrých slov. My musíme vedieť, čo nám to bráni a čo treba zmeniť. To je všetko. Sa dá pracovná sila za školy. Koľko? Čiže zhruba sa riadíme tým, že jeden diskusný príspevok je tých 5 minút, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som z praxe, teda nie zo školy, takže bude to mať trošku iný charakter, ten môj príspevok. My sme tu všetci z praxe. Pozor, ja som podnikateľ. No, chcel som sa vyjadriť hlavne k tým zásadným veciam, by som myslel opakovanie na rôznych porách, ale nepleťme si prognózu so stratégiou, sú to dve rozdielne veci. Nepleťme si víziu so stratégiou, postupnosť krokov, ktoré vznikajú pri tvorbe stratégie a nemôže to byť inak. Podotýkam, sám som v jednom predprevratom, v jednom úspešnom slovenskom podniku sa s tým dosť zaoberal. Takže nehovorím úplne mimo. Ale to, čo bolo spracované akadémiou, dáva tak rámcový charakter, že čo by sa malo robiť, pričom nikto nevie vlastne čo konkrétne, lebo všetko, čo pomenujeme príliš abstraktne, tak zistíme, že pod ten širák sa nám toho mraky volie všetkého možného druhu. Teda nikto nevie, o čom sa hovorí, presne, teda čo chceme, kto vlastne v duchu stratégie koná, alebo kto je proti nej, keď robí to, alebo ono, aj proti sebe idúce veci. To je pre mňa evidentný rozpor, klasický doslova, takýmto štýlom sa robiť nedá. A tak nefunguje, podotýkam, žiadna veľká firma, pretože tie všetky majú stratégie. Do tých stratégií si aj tie zhlavy, čo tu boli reči o tom, naplánujú, prečo prídu sem, aj dokedy tu budú. Vo veľkých firmách je to zaručenie tak a stratégie nerobia na 4-ročné obdobie. Teda z tohto pohľadu je tu úplne evidentný rozpor, že v akých podmienkach sa čo vymýšľa a tvorí na Slovensku. Tak v podstate na úrovni maximálne strednodobého plánu, ale väčšinou operatívne sa reaguje. To je najprimitívnejšia forma, ale reakcie, dalo by sa povedať, pohľadu plánovania. Strategické plánovanie je úplne iná vec, ale to treba sakra mať a vedieť to treba presadzovať a nájsť preto spôsob. Ja súhlasím, že voľby to môžu otočiť hore zadkom a zase sme kdesi, kde sa to realizovať nedá. To hovorím ako dedo vlastne dneska. Zažil som tú industrializáciu Slovenska od A do Z, vďaka nej, lebo tá sa neobyšla bez toho, že vzdelávame ľudí. Keď to došlo z dedín do tých fabrík, bol som pri tom. Ja som začínal síce v Čechách ešte, ale potom som mohol prísť na Slovensko pracovať ako technik, pretože už fabriky sa stávali na Slovensku. Ale to bol ukrutne náročný dlhodobý proces, ktorý sa po prevrate rozvalil jedna radosť a myslím, že sa tá v skutočnosti popisuje príliš ružovo. Nehovorím, že v tom nie je kritický tón, ako ste sa vyjadrovali, ale tá skutočnosť je ďaleko horšia. Kľúčový problém samozrejme je školstvo. Nemám nič proti spoločenským vedám, ale technika to je katastrofálna situácia, miznú celé odbory a za chvíľu tu nebude mať to, ani len údržbu vykonávať, to nehovorím, tvoriť niečo nové. Tie frázy o znalostnej spoločnosti a inovácii, to všetko dôverne poznám, moje patenty sú po celom svete, ale nemá to absolútne šancu v súčasnom prostredí, akože my tu na Slovensku čosi dokážeme. To je moje hodnotenie aktuálnej situácie a súhlasím s každým názorom,
že všetky vlády od prevratu najväčšiu škodu robili samozrejme na školstve, lebo bez školstva nemáte na čom stavať. Vylúčené. Základom sú ľudia. Hovorím z mojej skúsenosti. Neviem zohnať kvalifikovaných technikov, lebo tí, čo vedia o všetkom možno rozprávať, ale do firmy sa nehodia. Tých je mraky, to vieme všetci. Ale tých, čo niečom rozumejú, čo sa treba učiť, je katastrofálny nedostatok, podotýkam v celej Európe a ďalej, určite v Rusku, určite v Nemecku. A tak tam každého, kto na to má, lákajú čím skôr. Podotýkam, hovorím to z oficiálnych nemeckých prameňov. Teda, kríza školstva a vzdelávania je obrovská, dramatická a pokiaľ tento moment, teda pre mňa osobne sme nevyužili vôbec prevrat na to, aby sme posilnili aspekty, ktoré by zakladali nejakú budúcnosť Slovenska. Šlo to presne ako kdekoľvek inde. Vymyté mozgy, detská rozum pochopiteľne nemajú, a ja som bol detsko a viem, že som ho nemal, ale viem to teraz. A sú navigované v podstate prostriedkami, ktoré sú účelové na to zamerané. Že máme neokolonializmus, to vieme všetci. Slovensko je rozvojová krajina a nerobí absolútne nič preto, aby sa to zmenilo. Len toľko, ďakujem. Slovensko je takto. Podľa mňa základná otázka, ktorú si musíme dať, je, či vôbec má Slovensko šancu zmeniť svoje smerovanie, pokiaľ sa nezmení smerovanie globálne, nazveme toho kapitalizmu. My sme extrémne otvorená ekonomika. Jedna z ciest je ísť cestou severnej Kórey, čo asi nechceme. A druhá vec je, ako tie generujúce sa problémy, ktoré generuje vlastne tento model, neoliberálny model kapitalizmu, eliminovať. Oni sú asi takých 5 bodov. Jedna je ochudobňovanie štátu tým, že klesá daňová kvóta a obrovské prostriedky utekajúce z tzv. Daňové raje. Obrovské množstva peniazí idú preč a Washingtonský konsenzus hovorí, že štát musí byť minimálny a potom logicky nemá na nič. Druhá vec je, dneska sa stal fetiš rovná daň. To je presne ten tlak, čiže ja viem, ale ešte v niektorých ideologických týchto skrátka progresívne zdanenie je od diabla. To je ešte stále tam, to sa ťažko láme. Tretí bod je obrovská sila financializácie, to znamená finančného sektora a veľmi neproduktívnych, špekulatívnych finančných transakcií, ktoré strašne málo prinášajú, ale strašne ohrozujú stabilitu finančného systému. Čiže tretia možnosť je nejakým spôsobom zaviesť Tobinovú alebo inú odbudovnú daň, ktorá by zredukovala tieto finančné špekulácie. Štvrtá vec je, ako zabezpečiť stále expandujúcu polarizáciu v príjmoch. Teraz som práve dneska alebo včera čítal, že za posledných 5 rokov reálne príjmy v Spojených štátoch narastli 0,3%, ale najbohatšie 1% trojnásobne. Čiže stredné a nižšej triedy. Áno, stagnujú, jasné, ale a tak ďalej. Teraz, samozrejme, toto sú nejaký komplex otázok, ktoré sú tu globálne. Slovensko, keby prišla a povedala by si zavedieť Tobinu daň, my zdaníme alebo neumožníme daňové raje, my dáme progresívne zdanenie, my urobíme toto, no tak neurobia nič, pretože ekonomika, v podstate kapitál je maximálne flexibilný, no tak akože akurát by nastal pokles. Teraz je základná téza tá, že tieto riešenia majú význam a majú šancu, ak sa urobia na úrovni G20. Oskar Lafontaine, minister financií za Schrödera a šéf SPD, dokiaľ neodišiel do linku, ako jeden z významných ministrov presadzoval Tobinovú daň. Samozrejme, že nepresadil, ale keby ju aj presadil, tak frankfurtská banková sféra by sa presunula do Londýna. Vieme, čo robí napríklad londýnska City, keď sa hovorí v rámci Európskej únie o špeciálnom vzdávaní povedzme bankového sektora. Hej. To je šialenosť, ale keby to aj Cameron dovolil, no tak pôjdu na Wall Street. Jednoducho, to sa nedá urobiť v jednom štáte. Tá šanca na zmenu paradigmy je iba vtedy,
ak by sa to urobilo minimálne na úrovni G20, možno G9, G8. Teraz v podstate základná otázka je, nastáva situácia, kedy sa začínajú aj lídri svetových ekonomík správať racionálne. Ja neviem, či ešte, je také príslovo, taká sentencia, že politici sa začnú správať rozumne, ak vyčerpali všetky ostatné možnosti. Asi ešte ich všetky nevyčerpali. Otázne je, či dojdeme k tomu, aby začali sa racionálne správať pred nejakým ďalším globálnym krachom, alebo to bude nejakým spôsobom evolučné a tie korektívy sa príjmú aj na úrovni G20. Čiže ten základný problém je v tom, že pokiaľ my tu hovoríme o Slovensku, Slovensko je absolútne integrované do európskych procesov alebo do celosvetových, napríklad globálneho kapitalizmu. My si tu môžeme sa pohrávať s nejakými akcentami, my si tu môžeme hovoriť, že budeme mať vzdelanostnú ekonomiku, ale jednoducho to je to, na čo nadväzujem a je to krásne vidieť, technické vzdelanie. Technické vzdelanie v celej Európe je zaznávané veľmi náročné, ťažké, ľudia idú na sociálne vedy, na manažment, na právo a nechcú študovať techniku IT. Ale naopak napríklad v Číne, v Dajlane je obrovské množstvo ľudí, ktorí prahnú po tom vzdelaní a povedzme v Dajlan, ktorí majú blízko pri Južnej Kórei, v Chajvane a pri Japonsku, tam je toľko technických inžinierov, ako povedzme v celom Nemecku. Nemecko vydáva obrovské množstvo zelených karát pre Indov, ktorí v Bangalore a v týchto centrách, tam je jazyková bariéra, všetci vedia stredná vrstva anglicky a v podstate sú tam call centra, Oracle tam máme, čiže áno, dneska technická inteligencia buď outsourcingom alebo migráciou ide do západnej Európy. A oni to ešte ako tak držia. Alebo do Silicon Valley, ale tam bol problém po 2001, keďže boli ťažšie imigračné veci a tým sa aj transfer študentov zastavil, aj transfer technickej inteligencie do Silicon Valley, aj keď samozrejme tam plno ľudí indického pôvodu a z celého sveta. Čiže mne sa zdá, že má význam hovoriť o nejakých globálnych stratégiách, nie v rámci Slovenska. My tu ako máme veľmi malý rozdiel, tak ako medzi Pepsi-Colou a Coca-Colou, či sa tu nás zoberie taká stratégia alebo onaká. Ten zásadný predel musí byť minimálne na úrovni G8 či G20, inak celá civilizácia, Slovensko to neotočí, Slovensko to nenasmeruje na iný vývoj. Ďakujeme. Posledný diskusný, aby sme žalko tej štvrť skončili, nech sa tam môžeme presunúť. Ja by som veľmi maličkú poznámku len túto kolegovi. Chcel povedať, odznieva tu viackrát, že ako sme s tými prognostickými a koncepčnými prácami u nás. Bol som v Komárkovej skupine, keď sa robila pred 30 rokmi prognoza 50 rokov dopredu a vízia. Bol som hlavne plánovať na ministerstve pôdohospodárstva vtedy a proste zaberám sa tým trvale. Ja sa usmievam, čo sa hovorí o tých metodických nedostatkoch, aj to, čo sme tu robili teraz pred pár rokmi, ktoré to nemá ani hlavu, ani petu. Je to absolútne mimo metodiky, ktoré sú všeobecne uznávané. Pred 85. roku sme študovali švajčiarske, japonské metódy a metodiky plánovania a človek sa rozhoduje sa rozhodne, keď dnes tam vidí, že ako sa od Bohu strieľa raz vízia, raz koncepcia, raz program rozvojový, proste je to domotané. Chcel by som ale to len ako bokom. Podstatnú poznámku, ktorú by som chcel povedať, tá je v tom, že dá sa niečo robiť. Nejde mi to do uší, že proste pokiaľ sa globálne G20 nedohodne na tom, že sa na Slovensku bude mať lepšie, alebo ako sa, že to nepôjde k lepšiemu. Dneska som mal takú otázku od jedného politika, ktorý ma tlačí do toho, aby som s ním spolupracoval na kvalite potravín, lebo on by sa len o kvalite potravín rozprávať, lebo to tak dobre sa píše do novín a dobre sa to číta, ľudia to počúvajú, že čo by sa dalo robiť.
že v Rakúsku, aké sú dobré potreby, tu len 5 km za hranicami a u nás sú drahšie a oveľa horšie. Tak ja hovorím, tak to je absolútne jednoduché. Tak sa choďme pozrieť do toho Rakúska, ako to organizujú a poučíme sa z toho systému, ako to je organizované, že aké sú tam normy, normatívy, aký je celý ten systém manažovaný, ochrana spotrebiteľa, dozor v obchode a vo fabrikách. Čiže čo chcem povedať je to, že veľa štátov, ktorí nie sú globálni, ako sme spomínali to Fínsko, alebo to Rakúsko, alebo Dánsko, alebo Švédsko, áno, dobre fungujú v tom globalizovanom súčasnom svete, dobre fungujú. My nepotrebujeme byť lepšie ako Švédi, alebo len trochu by sme potrebovali. Ale mne sa zdá teda, že strašne málo využívame tie skúsenosti, to, čo už bolo objavené pre Boha živého, to, čo je zorganizované tu za tými hraniciami, tak ja som bol teda niekoľkokrát v Rakúsku aj za ministrom, keď som bol kolegom diskutovať o veciach. Oni sú ochotní sa s nami o tom baviť, s nami spolupracovať na tom. Ja neviem, prečo sme sa tu takto uzatvorili a prečo si myslíme, že proste, keď sa nevyriešia a debatujeme, stalo by sa dokonca, že veľmi kvalifikovane debatujeme o tom, ako riešiť globálne problémy. Nedebatujeme o tom, debatujeme o tom, teda, že ako si tu vieme my, nie, že nedebatujeme, však dobre debatujeme o všetkom možnom, sme otvorení pre debatu o čomkoľvek, ale nie je pravda, že my musíme čakať na to, až to niekto globálne vyrieši. My môžeme strašne 80%, 90% vecí si môžeme vyriešiť a potrebujeme trošku krídla, trošku vzduchu a nehambiť sa, nebáť sa. Možno, že už tie jazykové bariéry sa prelámali, tí decká už vedia dobre komunikovať vo viacerých jazykoch. Treba ich poslať. A tí, čo sú vo svete, treba ich zase tu... Média už niektoré to robia, že robia rozhovory s úspešnými Slovákmi z Austrálie, z Ameriky, z Kanady, z Fínska. V tej decisnej sfére nie je záujem, pán ex-minister, to je tá tragédia. No. A buď rád, že ťa pozval tam ten z tejto sféry ako konzultanta. To je ideálne. Keď on má trošku záujem, to vie, Ja momentálne, momentálne. Tieto naše myšlienky, my to platonicky, impotentne si to rozpovieme, ale nemáme vplyv práve na toto. To je perfektácia stavu. Momentálne mám štatút konzultanta pre agrárnu politiku v Kongo Brazzaville. Čo je pravda teda, tí ma oslovili, ale Jankovi som niekoľkokrát ponúkol ochotu sa baviť, diskutovať, ten nemá práve. To je asi to je ten problém teda, že pokiaľ sme pri moci, tak sme strašne múdri a okamžite teda doma moc má rozum a toto nám tu furt funguje, proste nenahraditeľne a to, čo sa povedalo, tá ochota počúvať sa navzájom a posadiť sa za stôl a diskutovať, dať jednu alternatívu na stôl a rozobrať ju a hľadať to, ako by sme sa na nej dohodli, nie ako by sme sa nedohodli, to je rozhodujúce. Takže toto si myslím, že prepáčte, mám posledná veta, mám skutočne presvedčenie o tom, že potrebujeme trošku tú demokraciu u nás korigovať v tom smere, že by sme potrebovali podľa mňa viacej referenda, potrebovali by sme viacej veci, ktoré sa budú schvaľovať ústavnou väčšinou, aby sa nerobilo to, čo sa deje, že jednoducho sa zmení politická garnitúra a všetko ide hore nohami. Všetko. A vôbec sa ani nikto nezaujíma o to, čo bolo dovtedy, že tam bolo napadajme tomu, čo si dobré, tak to nikoho nezaujíma, to sa zmietne a zase sa zrobia nové hlúposti a to je dôležité, to opakuje. Ďakujem pekne. Takže týmto končíme diskusiu. Ja vám jedno by som chcel povedať, že Slovensko je síce malá krajina, ale z hľadiska vodných zdrojov sme gigantom v rámci Európy. Čiže my si môžeme na isté naše slovenské kvalitné dobré, respektíve sme si mali prišľapnúť. Ja si počujem, že ja. A
teraz záverečné slovo ešte pánu predsedovi. Predovšetkým prosím prítomných, aby sa odobrali na pripravené občerstvenie, lebo by bola škoda. A po druhé chcem pripomenúť, že zajtra o 16. hodine, to je zhoda termínov, máme ďalšie podujatie, ale ktoré sme pripravovali už od mája a dalo nám veľmi veľa práce o globálnych klimatických zmenách a ich dôsledkoch. To nadväzuje na ten taký improvizovaný seminár, ktorý sme mali v júni. Týchto lektorov získať je veľmi ťažké, pretože oni pobehujú v podstate po celom svete. Takže zajtra o 16. hodine u pána Halušku, teda na Paneurópskej vysokej škole, tam, kde sme už teda niekoľko podujatí mali. A tam, kde som presvedčený, že ten projektor a tá technika, ktorú oni budú používať, bude aj fungovať.